O troch prasiatkách Jedného dňa sa tri malé prasiatka rozhodli, že nadišiel čas odísť z domu a nájsť si vlastné obydlie. Ako si povedali, tak aj urobili. Ešte v to ráno si pobalili veci, dali mamičke boštek na rozlúčku a vykročili. Kráčali až do poludnia, potom sa usadili na kraj cesty a zjedli polovičku z toho, čo im mama nabalila. Trošku si zdriemli, a šli ďalej. Keď nastal čas večere, prvé prasiatko bolo už veľmi unavené a nechcelo ísť ďalej. Ale veď sme ešte nikam nedošli, povedali jeho brada sestra. Z čoho si tu len postavíš domček? Stáli práve nedaleko pola s čerstvo pokoseným obilím. Postavím si dom so slami, rieklo prasiatko. Zavrelo oči a zaspalo. Keď sa prasiatko zobudilo, slnko už zapadalo a začalo byť chladno. A čo je to tam za chlpatý, temný tieň v tom lese? čudovalo sa. Odrazu prasiatko ľutovalo, že nešlo ďalej s ostatnými, ale predsa sa pustilo do práce, nazbieralo trochu slamy a postavilo si domček. O polnoci niekto zaklopal na dvere. Prasiatko, prasiatko, púšť ma dnu, riekol neznámy hlas. Prasiatku by sa krvi nedorezal, tak sa zľaklo. Teraz už vedelo, kto bol ten tieň. Vlk. Dovnútra ťa nevpustím ani cez takú škáročku, akú mám štetinu očku, povedalo prasiatko svojim celkom dospelým hlasom. Tak zahúkam a zafúkam, že ti zbúram dom, zavrčal nahnevaný vlk. To bude tvoj koniec. A tak sa aj stalo. Nasledujúce ráno sa druhé dve prasiatka vrátili na pole. A čo tam našli? Kvopku slamy a všetky veci ich bračeka boli roztrhané a rozhádzané po poli. Tak sa nalakali, že utekali preč, čo im nohy stačili – Napoludne boli už obe prasiatka unavené a zastavili sa. Zistili, že stoja na veľmi peknom mieste. Ležala tam kopa dreva, ktorú tu nechal drevorúbač. A čo si tak z neho postaviť nádherný drevený dom? Mne sa nestane to, čo môjmu bratovi, rieklo druhé prasiatko. Ale v noci, keď hodiny na kostolnej veži odbili 12, niekto zaklopal na dvere prasiatko, prasiatko, ma dnu. Sladko sa ozval neznámy hlas. Som opustený a hladný. Nemáš niečo pod zub? Prasiatku takmer prestalo byť srdce. Teraz už dobre vedelo, čo sa stalo jeho bračekovi. Vlk, ty ma veru neoklameš. Dovnútra ťa nevpustím ani cez takú škáročku, akú mám štetinu očku, zvolalo. Tak zahúkam a zafúkam, že ti zbúram dom, zavrčal zlostný vlk. To bude tvoj koniec. A tak sa aj stalo. Na ďalšie ráno našlo tretie prasiatko na kúsky polámaný drevený domček, a všetok majetok jeho sestry bol vôkol rozfúkaný. Rozbehlo sa preč, ale odrazu mu niečo zišlo na um. Čo sme to len cestou včera so sestrou videli? Tehelňu. Vrátilo sa späť a nakúpilo toľko tehál, aby sa z nich dal postaviť dom. V tú noc sa vlk zasa vydal na lov a zaklopal na dvere domčeka som priateľ tvojho brata a sestry, zvolal. Prasiatko, prasiatko, pusť dnu. Vlk, dovnútra ťa nevpustím ani cez takú škáročku, ako mám štetinu očku, skríklo tretie prasiatko. Tak zahúkam a zafúkam, že ti zbúram dom, zavrčal nasrdený vlk. Zhlboka sa nadýchol a húkal a fúkal, čo mu sily stačili. O dom sa oprel taký výchor, že by vyvrátil celý les. Ale múry stáli pevne, pretože boli stehál. Vlk húkal a fúkal zas a znova, ale dom sa ani nepohol, len okná a dvere rinčali. Vlk sa rozúril, vyskočil na strechu a začal sa súkať dolu komínom. Ale tretie prasiatko myslelo i na toto. Rozložilo poriadny oheň a postavilo na ňo variť velikánsky hrniec s vodou. A vlk, namiesto toho, aby vliezol kozubom, skončil v hrnci a uvaril sa. Brúcho mu prasklo a z neho vyskočili brat a sestra malého prasiatka. Vlk ich zhltol celých. Tri frasiatka boli šťastné, že sú zasa spolu a v domčeku stehál si dlho žili spokojne a v bezpečí, až kým nepomreli.